Ja nemám čo straciť, ja som už stracil dosť, život mi je to jedno. Buď partnerka by to byla, alebo partnera by to byl, hľadám pekného, vysokého chlapa, hľadám, nemusí byť krasavec rovna model, ale hľadám takého, dajme tému, ktorý mňa pochopí, ktorým ja budem mať rád, s ktorým by som žil, ktorého by som ja miloval, ktorý by mňa miloval. Ja som orientovaný aj na chlapcu, aj na dzívčence, včil to pripravam normálne, ja som akože obojživelník. Proste, že by sme spolu žili, byli by sme spolu šťastní a že by sme mňa doprovádzal všade, že by sme spolu vysílali. Takého hľadám, že by sme spolu vysílali. No a že by sme spolu potajne žili, jak sa povedá, že by to nikto neviedol z rodiny. Že by som buď býval u ňoho, najlepší u tebia, keby sme mal aj svoj dom, keby som býval. A takého hľadám, naozaj. Nerobím ti srandu, naozaj, nech mňa šlak trefí. Lebo som sám. Proste, nikto ma nechápe v rodine, mňa nechápu. A proto hľadám naozaj úprimného chalana, fajnového, čistotného, ne nejakú špinu. Hľadám naozaj štíhlej postavy, aby byl vysoký, jak ja, aby proste mňa viedel pochopiť a ja jeho, aby sme sa navzájem chápali. No a to milování, to už by došlo samé od seba, to je jasné. Moje číslo je 0902 368 814.